Fenomén a jeden z najlepších futbalistov histórie. Sledujete novú reláciu portálu Sportnet.sk s názvom Lexikon športu. V tejto epizóde sa pozrieme práve na legendárneho Portugalčana. Moje meno je Adrian Mečiar a toto je 20 faktov zo života Cristiana Ronalda. Audioverziu relácie Lexikon športu si môžete vypočuť vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii. Sme na Spotify a okrem toho aj na Apple a Google podcastoch. Ronaldovi patria mnohé prvenstvá vo svete športu, ale aj mimo neho. Je napríklad najsledovanejšou osobou na Instagrame, kde má viac ako 470 miliónov sledovateľov. A dá sa predpokladať, že to nebude trvať zas tak dlho, čo prekročí hranicu 500 miliónov sledovateľov. Mimochodom, zo všetkých profilov má viac followerov len oficiálny profil Instagramu. Celým menom Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Meno Ronaldo pritom dostal po bývalom americkom prezidentovi Ronaldovi Reaganovi. Ten bol v minulosti hercom a bol obľúbeným hercom Ronaldovho otca. Reagan bol tiež prezidentom Spojených štátov v čase, keď sa Ronaldo narodil. Každopádne s jeho príchodom na svet to bolo dosť komplikované. Jeho rodičia ťažko zvládali výchovu viacerých detí, navyše otec bol alkoholík a finančne na tom vôbec neboli dobre. Cristianova mama kvôli tomu dokonca zvažovala potrat, avšak doktor bol proti. Futbal sa stal Ronaldovou láskou už v mladom veku. Malý Cristiano bol vraj vždy veľmi emotívny a keď sa mu na ihrisku niečo nepodarilo alebo nedostal prihrávku, prípadne jeho spoluhráči zahodili šancu, do ktorej im prihral, vraj sa zvykol rozplakať. Aj kvôli tomu dostal prezývku Plačko. Tu mu inak vymyslela jeho mama. Na Instagrame sa dnes nestratí ani Ronaldova mama, ktorá má sama skoro 3 milióny sledovateľov. Ronaldo vyrastal vo veľmi skromných podmienkach, ale na rodinu samozrejme nedal dopustiť. A tak, keď ho raz v škole naštval učiteľ, ktorý si uťahoval z jeho rodiny, Ronaldo po ňom hodil stoličku. Za to bol podmienečne vylúčený zo školy. Ronaldo sa potom rozhodol nevenovať toľko pozornosti škole a namiesto toho sa naplno sústredil na futbal. Ale zaujímavosťou je, že dnes o ňom môžete študovať predmet. Na Univerzite Britskej Kolumbie v Kanade nájdete predmet, ktorý sa venuje práve jemu. Dozviete sa niečo o jeho úžasných fyzických zdatnostiach, ale predmet je primárne zameraný na sociologické štúdium. Ronaldo je dnes futbalovou ikonou, ale v skutočnosti mohol skončiť s kariérou skôr, ako ju vôbec poriadne začal. V 15 mu diagnostikovali problémy so srdcom. Srdce mu bylo príliš rýchlo aj v pokoji. To neznamenalo riziko iba pre jeho futbalovú kariéru, ale taktiež aj pre život. Musel tak ísť na operáciu, ale tá dopadla veľmi dobre a v rovnaký deň ho dokonca prepustili. Netrvalo to dlho a o pár dní už začal znova trénovať. Sportingu Lisabon si definitívne vybudoval povesť futbalového supertalentu. Napokon sa jeho novým zamestnávateľom stal Manchester United. Ten za jeho prestup zaplatil 12 miliónov libier a Ronaldo bol v tom čase najdrahším tínedžerom v histórii anglického futbalu. Mohol pritom skončiť aj v Liverpoole, ale vedenie klubu vtedy nebolo až tak veľmi presvedčené o jeho kvalitách. Záujem o neho mali samozrejme aj ďalšie veľkokluby, ako Barcelona alebo Arsenal. No Sir Alex Ferguson veľmi tlačil na prestup potom, ako Ronaldo a jeho Sporting Lisabon porazil Fergusonov Manchester United v priateľskom zápase 3-1. No a ústrednou postavou tohto duelu bol práve Ronaldo. Ten zaujal aj hráčov United a tí taktiež hovorili, že by si chceli zahrať po jeho boku. Keď Ronaldo prišiel do Manchesteru, chcel na drese nosiť svoju 28-ku. Ale Sir Alex Ferguson trval na tom, aby si obliekal dres s číslom 7. Sedmička samozrejme patrila ikonám klubu ako George Best, Eric Cantona či David Beckham. Ronaldovi sa do toho preto veľmi nechcelo a cítil obrovský tlak. Legendárny tréner však bol neoblomný a vnímal to pre Ronalda ako extra motiváciu. A tak vznikla legendárna CR7-ka. Počas pôsobenia v United Ronaldovi zomrel otec. Ten mal v čase smrti iba 52 rokov. Ronaldo mal vtedy 20 rokov a teda to bolo ešte predtým, ako získal svoje veľké trofeje. V neskoršom rozhovore sa rozplakal pri pohľade na videá svojho otca. Bolo mu veľmi ľúto, že ten nikdy nevidel jeho najväčšie úspechy. Ronaldov otec mal problémy s alkoholom a zomrel práve po zlyhaní pečene. Cristiano Ronaldo je známy tým, že vôbec nepije alkohol. A po incidente, ktorý obletel svet, je celkom dobre známe aj to, že nemá veľmi v láske ani kolu. Potom ako na tlačovej konferencii na európskom šampionáte dal nabok fľašky Coca-Coly a vypýtal si vodu, spôsobil spoločnosti citeľný prepad akcií v prepočte viac než 3 miliardy eur. Ešte v roku 2010 sa stal iba štvrtým futbalistom, ktorý mal voskovú figurínu v múzeu Madame Tussauds. Predtým sa tejto pocty dočkali len Pelé, David Beckham a Steven Gerrard.
Ronaldo má aj sám vlastné múzeum doma v Portugalsku. Vystavené sú tam viaceré cennosti vrátane mnohých jeho trofejí. Jeho strely z priamých kopov sú naozaj legendárne, no a raz sa pokúsili namerať, akou rýchlosťou dokáže kopnúť loptu. V roku 2011 v dokumentárnom seriáli, ktorý sa vysielal aj v televízii Sky Sports, vedci namerali, že jeho kop plnou silou môže dosiahnuť takmer hodnotu 130 km za hodinu. Ronaldo je stále veľmi rýchly aj v pokročilom futbalovom veku. Veď v roku 2021 mu v zápase stále namerali rýchlosť 32 km za hodinu. Góly dokáže strieľať ako pravá tak aj ľavačkou svojou slabšou nohou a veľmi nebezpečný aj pri hlavičkovaní. Jeho skvelá atletickosť mu pomáha aj pri výskokoch, kde dokáže dosiahnuť s rozbehom hodnotu až 78 cm, čo je o 7 cm vyšší výskok, ako má priemerný hráč basketbalovej profiligy NBA. Ronaldo patrí do veľmi úzkeho okruhu hráčov, ktorí strelili gól v každej minúte zápasu. Po Michaelovi Jordanovi a LeBronovi Jamesovi sa stal len tretím športovcom histórie, ktorý podpísal so spoločnosťou Nike celoživotný kontrakt. Ronaldo nemá na tele žiadne tetovanie. Vraví sa, že dôvodom je skutočnosť, že je pravidelným darcom krvi. Počas celej kariéry je veľmi aktívny aj vo filantropii. Napríklad keď v roku 2011 vyhral svoju prvú zlatú kopačku, tak ju vydražil za 1,5 milióna eur a peniaze putovali práve na charitatívne účely. Ronaldo patrí už celé roky k najlepšie plateným športovcom sveta a zároveň vo všeobecnosti aj k najlepšie plateným celebritám. Už niekoľko rokov žije s partnerkou Georginou Rodriguez. S tou sa zoznámil na jednej akcii, kde Georgina pracovala ako modelka. Majú spolu dve deti. Ronaldo je celkovo otcom piatich detí. Tri z nich vynosili náhradné matky. Žiaľ, s Georginou prežili v roku 2022 obrovskú tragédiu. Jedno z novonarodených dvojčiek, chlapec, zomrel pri pôrode. To je 20 faktov zo života Cristiana Ronalda. V tomto dieli relácie Lexikon športu sme sa teda zamerali skôr na zaujímavosti z jeho života ako na úspechy z kariéry. Samozrejme, tých je naozaj mnoho, či už sa bavíme o trofejách alebo individuálnych oceneniach. Ak by ste chceli vidieť samostatné video o jeho úžasných štatistikách, určite nám to napíšte do komentárov. A ak by vás zaujímali fakty o ďalších futbalistoch alebo športovcoch, taktiež nám určite dajte vedieť. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a budem veľmi rád, ak dáte aj odber na tento kanál. Prípadne nás môžete sledovať aj na sociálnych sieťach. Relácia Lexikon športu vychádza pravidelne každú stredu a okrem toho sa môžete tešiť aj na ďalšie špeciálne epizódy. Sportnet vám prináša aj ďalšie podcasty Oh My Hockey, Svet MMA alebo Vykroč. Podcasty si môžete vypočuť vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii.